tejto miestnosti niekedy mohli spracovávať mäso. Dnes je tu sklad starých okien. Okná asi pochádzajú z týchto budov. Presný dátum skončenia prevádzky neviem, ale pred rokom 1989 ešte fungovala. V tejto hale už nie sú kachličky, na zemi je slama. Zvieratá asi tu čakali na svoju smrť. Touto úzkou chodbou hnali zvieratá k jatkám. Ten, kto vie o tomto mieste viac, nech mi napíše koment. Ďalšia výrobná hala. Rámy dverí chýbajú, ostali tu iba biele kachličky na stenách. Práve vidíte miestnosti zvierat pred porážkou. Myslíte si, že zviera vycíti, že sa blíži koniec jeho života? Na stene ešte vidno hrdzavé úchytky, kde prichytávali zvieratá pred porážkou. Toto je posledný kus nejakého stola v celom objekte. Vonku sa nachádza vážna stanica. Pracovník asi sedel práve za týmto stolom a zaznamenával údaje. Tu odvážili zvieratá, obišli budovu a vypustili ich do tých priestorov, čo ste už mohli predtým vidieť. Nachádzam sa v hlavnej hale. Nič tu nezostalo. Všetko je rozbité, ako môžete vidieť. Jeden betónový podstavec. Kto vie, čo tu bolo predtým. Smerujem ďalej. Ublankované káble, nejaké pneumatiky, nepotrebný bordel všade naokolo. Už z diaľky vidím zelené plastové fľaše od lacného vína. Aj tu sa usídlili bezdomovci. Kto vie pôvodne, na čo slúžila táto hala. Mám taký pocit, že som vstúpil do kuchyne nejakého bezdomovca. Jedna stolička, nejaké veci na prípravu jedla a provizórna pec, kde si pán bezdomovec varil. V ďalšej miestnosti vidím konský povoz v troskách. V dedinách v okrese Komárno je to aj dnes ešte bežný dopravný prostriedok rómskych spoluobčanov. Asi sem prišli na konskom povoze, koňa predali a voz tu zostal. Je to možné podľa vás? Pokračujem k ďalšej budove. Pravdepodobne toto boli niekedy kancelárie. Pootvorené vchodové dvere bez sklenej výplne. Nič iné som ani nečakal. Farebný televízor Tesla Color 110 ST pred revolúciou stál 15 000 korún. V druhej kancelárii zostala nejaká skrinka a písací stôl, ale prečo je aj táto miestnosť okachličkovaná? Našiel som aktovku. Predpokladám, že dobrých pár rokov tu leží a nikto ešte do nej nenahliadol. Obsahuje mapy Komárna, Prahy, automapu ČSSR a svetovú mapu. Asi ich dotyčný, ktorý tu mal kanceláriu, potreboval na služobné cesty. Predtým každý iba takéto mapy používal, keď ešte neboli GPS zariadenia. Ďalej som tu objavil pozdrav zo Stužkovej slávnosti z roku 1982, rôzne pohľadnice z celého sveta. Všetky boli adresované pánovi z tejto kancelárie. Asi to boli pohľadnice od obchodných partnerov.
Pánko si tu zabudol sobášny list z roku 1980. Jeho meno vám samozrejme neukážem. V ďalších miestnostiach vidím poznávacie znamenie slovenských bezdomovcov a nejaké matrace, kde prespávali. Na chodbe to vypadá podobne, vyhodená posteľ, asi tí bezdomovci radšej spia na zemi. V ďalšej miestnosti naskladané dvere, torzo starej chladničky a portréty dvoch prezidentov, jedného z čias totality a druhého z čias po revolúcii. Už ani jeden z nich nežije, nech im je zem ľahká. Toľko to odpadu iba bezdomovci môžu sem nahádzať. Neverím tomu, že kompetentní nevedia o tomto probléme. Objekt sa pritom nachádza hneď pri vjazde do okresného mesta. Každý návštevník, ktorý prichádza do mesta, vidí túto ošarpanú budovu. V jednej z kancelárií starý časopis Svet motoru. Pamätáte sa naň ešte niekto? Je z roku 1988. Škoda, že som si ho nezobral so sebou. V pivničných priestoroch kancelárií sa tiež usídlil bezdomovec. Rozložený matrac a ani nie meter od miesta, kde spí, je jeho vizitka. Musím podotknúť, že v celej chodbe a miestnostiach sa na podlahe nachádzajú výkaly a títo chudáci, ktorí prišli o svoje domovy, žijú v takýchto podmienkach. V pivničných priestoroch sa nachádzala aj firemná jedáleň, aspoň tie malé výdajné okienka sú toho dôkazom. Je čudné, že v čase komunizmu každá firma mala stravovacie zariadenie a neexistovali rôzne donáškové služby. Toto je pohľad z nádvoria. Hneď za vstupom boli kancelárie výrobnej haly. Zostáva mi ešte preskúmať vzadu tú poslednú budovu. Samozrejme, aj tu už chýbajú dvere, ako v celom objekte. Jeden obrovský nízky stôl alebo pódium. A jedna obrovská hala s čudnou podlahou, v ktorej samozrejme sa usídlil tiež bezdomovec. Ak viete viac informácií o tomto mieste, nechajte mi koment. Ak ešte nemáte odber na môj kanál, tak sa prihláste. Uvidíme sa o týždeň u nového videa. Ahojte.